Tak. Ej, bam, bam! Nie. Ale dobre, no. Ale, poď, aha, čo ti dám, ne? Poď, up you go, poď. No poď, up. Pozorne, buchni sa. Poď, aha, čo ti dám? Poď, mladčík. Up, postavkaj sa pekne, veď ty vieš. No. Evička. Evička. No poď tu. Tá, dobre. Nie je tam. No, no, padneš. Pozor, bam. Postavkaj sa pekne. Up. Tak, nechaj tak. A poď si zobrať tu, čo mám. Poď, papkať. Ham. Ňam. Aha, aká dobrotka tu je. Poď. Ňam, ňam. Haló. Poď si zobrať dobrotku. No. Tačík, no. Budeš čajík? Zober si čajík. Zoberkaj si zo stola. No, zoberkaj si. No. Evička. Zoberkaj si čajík alebo po toto papať. No, čo to je? Čo by som mala povedať také, že... Ja neviem, rozmýšľam. Už nemáme nič také, Evička. Nespadni, pomaličky. Musíš vždycky pomaličky, tak. Výborne, pomaly, tak, áno, tak si vytešená. Zatlieskame a ako je vysoko, vysoko, vysoko. Hop, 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 šup, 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 šup. No, no, čo máš? No urob hijo, hijo. Hijo, hijo, na koničku do Prešov, po pšeničku. No. Juhu, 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 juhu. No. Juhu, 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 juhu. No. No, tu je skoro. Aha, to má. Tu je tam. Nech má. No čo? Pri spínkach, lebo ja viem, že až sa naruší hentomu to konec. Ten spánok. No, počujte veľké. No. Na tankovi tam mám ešte. Čo je? Pomaličky, Evička, musíš pomaličky pekne. Up, postavkaj sa. Pekne sa postavkaj. Up. Tak. A nožičku vysoko. Výborne, výborne. A tu máš hračočku, pozri. Aha. No, bum, bam, bam. No, choď tam skúsiť. Tam máš aha ponožtačky. No, tu. No. Vidíš, ako sloník ide hlavičkou? No. No.
Bože môj. Na ja, tak to stalo za to. Ježiš môj.